Ahojte. Dneska sme si pre vás pripravili BFF, tak sme BFF LPSCHRO. Samozrejme jej kanál budete mať v popisku. Pustíme sa do toho, takže písala som otázky ja a pripravili sme, teda ja som si pripravila asi pre vás 9 otázok, teda pre nás. Nikto nás síce nezategoval, ale my to robíme také vymyslené pre radosť. A aby ste vedeli, tak tú desiatu, tú desiatu vymyslí lebo sa chrok, ako chce. Myslím, že už môžeme sa pustiť do toho. Takže, kde sme sa spoznali? Každá povie vlastne tak svoju časť. Myslím teda, ak si dobre pamätám, že sme sa spoznali v škole. A čo ty hovoríš? Áno, ja si to myslím. Dobre, ako sme sa spoznali? No ono to bolo divné, pretože v prvom ročníku sme sa nenávideli. My sme si po sebe kričali, že Fibina, Katerína a takéto, takže to bolo dosť smiešné. Byli sme sa ešte, dávali sme si facky ešte pred učiteľkou. A tak. A vlastne v druhom ročníku to isté a v treťom to trošku začalo. Hej, už sme sa nejaké kamarátili. Ale to sme sa možno vôbec vedeli. Tuším, vieš, keď to začalo, keď som najprv začala chodiť zo Sašou Gašparovou von a potom som zistila, že aj ty bývaš blízko mňa, tak som začala aj s tebou. A vlastne tvoj brat aj býva v našom kamarátku. Takže ďalšia otázka. Odkedy sa poznáme? No, poznáme sa akože od prvého ročníka, ale v dobrom sa poznáme od tretieho, ale v zlom sa poznáme od prvého, takže tak, je to také divné. Hej. Každá povedzte jeden najväčší trapas, aký som zažila. Ja viem, úplne presne. Ja som raz bola u Phoebe a ja som išla na vecko a tam bol akurát jej nevlastný otec. Čiže som omylom vliezla do vecka, do obsadeného vecka a bolo to strašne divné. A teraz ty? Neviem. Neželi si zatiaľ nespomínam. Ja vlastne už si spomínam. No, LPS Katie 17 odsiec sa... No, ja som keď nej raz prišla a bola som namalovaná a... No, povedal mi, že som namalovaná a zasmial sa. OK, ďalšia otázka. Obľúbený zážitok. Ja si myslím, že City Arena jednoznačne vyhráva. Hej, pretože nie len to, že som bola úplný prvýkrát sama nakupovať, ale aj úplný prvýkrát 3 hodiny v City Arene samé. A City Arena je od nás docela relatívne ďaleko. Takže tak, ideme ďalej. Človek, ktorého neznášate. Neviem. Viem, Natáliu. To je jej susedka a ona je strašne hrozná, lebo ona nám slúbila 17 dob, či koľko. A chápete, ona to stále odkladala a ona je hnusná klamárka. Fuj. A mi ešte aj na sebe ponúkala lízatko. A ja som si ho musela zobrať. A potom neviete to, že sme nejaké hnusné k ľuďom, ale ona je naozaj podrazačka. Vy kebyže s ňou máte straviť jeden týždeň, tak vybuchnete. Ja som mesiac, jak s prepáčením blbec, debil, chodila. Každý deň som sa trepala na gejs dusika za Natáliou, aby mi dala tie doky. A ona stále, že áno, dám ti ich, keď pôjdeš so mnou nazbierať gaštany. Počkaj. Ona, že áno, dám ti ich, keď pôjdeš s nami nazbierať gaštany. Ja, že kľudne, dobre, idem nazbierať gaštany, ale potom mi dávaš dogy. Ona, že jasné, lebo ona ich vraj nezbiera a jej teta pracuje v dráčiku, či čo. A proste sme tam boli. Ja som si úplne všetko zamazala, Phoebe vtedy nebola doma. Úplne všetko som si zamazala. A ona mi
nakoniec povedal, že mi ich nedá. Že len Phoebe. Proste ona je klamerka. Zaslúžila by si smrť. Veď ani mne ich nedala. Takže Iba ďalšia oklamala, aby nás mohla vodiť civilizácia. Druhá kamoška, s ktorou tak dosť trávime čas. No, v tomto čase je to asi Saška Vadinová, ale babi, neurate sa niektoré moje spolužiačky. Ja viem, že sa bavíme aj s vami, lenže v poslednom čase taká druhá najčastejšia je Saška Vadinová a dneska jej, teda neviem, dúfam, že to dneska vyjde, ja fakt neviem, musím to ešte upraviť, dneska by som jej chcela natočiť video. Music video. Ježiš. Paleta nám padla. Sorry. To bolo divné. Takže pokračujeme. Kde mám počítač? To je jedno. Ďalšia otázka. Čo máte na tej druhej radi? Sorry, Hanghost. Takže ja mám na nej rada, že sa niekedy fakticky chovajú úplný. Ja? Hej. Lebo ty si úplne šibnutá niekedy, Phoebe. Ty taká, že Dobre, a ty? No, na tebe, čo nemám rada, alebo čo mám rada, alebo... Čo máš? No, neviem. Bereš srandu ako srandu, ani ako urážku. Dobre, takže... Zase Hanghost. Tak, teraz prišlo posledné bonusové kolo, 10. A to teda vymyslíme každú jednu otázku. Takže teda Phoebe vymyslí otázku. Ja už som ich vymyslela 9, takže ide Phoebe. Vymyslí hoci akú otázku. Pre mňa. Teba. Hej. Prestaň, Hanghost. Musím sa napísať do počtu. No? Chýbajú ti všetky vzácni, alebo ešte nejakých potrebuješ? Mne teda chýba kokr španiel z takých vzácnejších. Aj mne chýba kokr. Takže samozrejme, to je pre vás názor. Aby ste náhodou mali na výmenu kokra, radšej sa mi, akože ja by som bola ochotná posielať aj do Česka, ale prosím vás, ak by sa dalo, tak Slováci, ale kľudne napíšte, keď ste z Česka, bude to dobré vedieť, ak nepôjde, tak sa vám ozvem. Ak by ste mali hoci jakého kokr španiela okrem fejkového na výmenu, na predaj, alebo na zadara, ale tomu neverím, takže my dúfame, že sa nám dnešné video páčilo a že sa nikto neurazí na naše odpovede, ale proste naše odpovede. Takže určite, ak sa vám video páčilo, zanechajte like. Ak sa vám video nepáčilo, tak mi napíšte koment, čo by som mala podľa vás zmeniť, ale odpuste si tie disliky. Neviem, na čo to síce robíte, ale okej. Nie, ja už nebudem riešiť, jak si kvôli tomu môj YouTube život nebudem kaziť. Už som si urobila to preto aj to, že som si založila nový kanál. Ale teraz není nejaké špeciálne video o hejteroch. Ideme proste ďalej. Čau. Čau.